Moderný web design, taký názov som tomu dal, web design nemá až takú veľkú históriu ako povedzme C-čko, C++, ktoré tu bolo nedávno spomenuté, ale tá modernosť sa vyvíja príliš rýchlo, nie vždy dobrým smerom. Budem hovoriť o tom, ako fungujú stránky robené pre prehliadače. Máte tam logá Firefoxu, Opery, Chrome, Safari a Edge, čo je nová verzia Exploreru. Ale vlastne to, čo budem hovoriť, platí pre akýkoľvek iný prehliadač. Marketing ovplyvňuje to, ako robíme weby, pretože veľa webov je platených cez sponzoring, alebo reklamu, alebo nejakou komerčnou službou. A práve ten marketing v poslednej dobe začína byť príliš agresívny a otravuje používateľa. Obsah, ktorý chce vidieť, je stále menší rozmerovo na obrazovke a nesedí presne význam toho obsahu, ktorý by čitateľ mal čítať oproti tomu, čo mu server poskytuje. Je tam veľa reklám, cielené reklamy pre používateľa. Biznis model pre tvorbu webu, tak ako ho vnímam ja, môžeme urobiť bezplatný web bez reklamy. Môže to byť napríklad súkromná stránka, firemná stránka, školská stránka a uprednostňujem pre všetky verejné organizácie, štátnu verejnú správu, aby to bol bezplatný web bez reklamy, pretože to platíme z daní. Na opačnej strane je platený web bez reklamy, kde za obsah platíme, tak ako keby sme si kúpili časopis v stánku. Potom tá cena za prístup na obsah by mala zodpovedať tomu, čo čítam, ten obsah, cena obsahu plus nejaké prevádzkové náklady na server. Tretia možnosť je bezplatný web, ale s reklamou a to financovanie robené práve cez reklamu. V minulosti nejaká reklama bola, ale ja hovorím, že dnes je narušená rovnováha toho bežného obsahu a reklamného obsahu, toho reklamného je stále viacej. Ako to asi funguje? Dole máme toho zeleného panačika, to je používateľ webu a napravo máme webový server. Používateľ chce vidieť nejaký obsah, hrubá biela šipka. V minulosti to tak bolo, že mal buď celý bezplatný web, alebo sem tam bol nejaký reklamný banner. To je tá biela šipka napravo dole, reklama. Na začiatku nebola cielená nijak. Potom bola cielená, na to, aby sme mohli tú reklamu zacieliť, potrebujeme niečo o používateľovi vedieť. Takže ten server zoberie od používateľa jeho osobné údaje. Buď sa používateľ priamo prizná, že sa niekde prihlasí a v registrácii napíše, aké tie údaje tam má, alebo ten server to vytiahne z komunikácie medzi prehliadačom a serverom. Celé by to bolo celkom rozumné, ale chýba tu to financovanie v celej tej schéme. Zdroj financovania je na prvý pohľad predajca nejakého tovaru, ktorý nemusí vôbec s tým obsahom na webe súvisieť. Takže predajca si zadá reklamu, buď priamo u webdesignera, alebo dnes sprostredkovanie cez niekoho. Google je najväčší sprostredkovateľ reklamy. Takže predajca si zadá reklamu na Google a Google robí reklamné banery, nejaké typizované, sa vloží kód do webovej stránky a to posunieme na webový server. Potom aj Google, aj webový server to nejako cieli pomocou tých osobných údajov a čitateľ vidí veľkú časť plochy webovej stránky zaplnenú reklamami, ktoré sú práve cielené na toho človeka. Bez peňazí by to samozrejme nefungovalo.
Zdrojom peňazí tu je človek, ten čitateľ, ktorý klikne na nejakú reklamu a niečo si kúpi. A nemusí to byť internetový predaj, môže to byť kľudne aj úplne kamenný obchod s tým, že videl na internete reklamu a sa mu to páčilo, tak si to kúpil. Dôležité je, že tie peniaze od používateľa prišli predajcovi. Predajca potom vyrába ďalej a zadáva reklamu, za tú reklamu platí Google alebo u toho, kde si objedná to sprostredkovanie reklamného banéru. Google žije z týchto reklamných peňazí, to je jeho hlavný príjem. Malú časť toho príjmu potom poskytne webdesignerovi alebo prevádzkovateľovi servera na to, že tam ten reklamný banér umiestni. A takto je financovaný aj webový server, čiže povedzme elektrina, miestnosť, nejaký človek, ktorý sa o to stará, môže byť financované cez takúto reklamnú schému. Napravo máte tam aj mobilnú aplikáciu, lebo nie všetko musí byť na normálnom desktope. Môžeme mať kľudne nejakú mobilnú aplikáciu, či už webovú, alebo nie webovú. Reklamný biznis sa do všetkého zapojí. Takže napríklad chcete navigáciu v meste, otvoríte aplikáciu na navigáciu, najprv sa vám zobrazí reklama, popozeráte si reklamu chvíľu a tak sa zobrazí mapa. A vďaka takejto schéme finančnej to môže fungovať. Osobné údaje sú drahé pre Google, pre webdesignera, pre programátora mobilnej aplikácie. Tým chcem povedať, že ten používateľ sa stáva tovarom, alebo priamo vy, ktorí ste ako používatelia, sa stávate tovarom. S vašimi datami sa obchoduje. Napravo šípka únik údajov od väčšinou od webdesignera zo servera je únik niekam inám, buď úmyselný s tým, že bez súhlasu používateľa sú jeho data predané ďalšej firme a potom chodí spam, SMS-ky a všetko možné, čo zistia o tom človekovi, tak ho otravuje cielená reklama. Google to tiež môže robiť, ale sa snaží byť priateľský. Nie každý to takto chápe. A všetky tie veľké IT firmy majú nejakú formu spolupráce s tajnými službami, takže Google to môže posunúť tie dáta ďalej. Všetky tieto veľké IT firmy žijú hlavne z marketingu. Google, Facebook, Microsoft, Apple, na takýchto stránkach a na týchto aplikáciách to je ich financovanie. Čo je na tom zle? Používateľ nerozumie celkom tej technológie, ako to funguje. Na to, aby tie osobné údaje boli od neho vytiahnuté, tak sa používajú rôzne pokutné spôsoby. Tracking, že ten webový server sleduje, čo ja robím, zisťuje moju históriu, aké mám otvorené aplikácie, kde som pripojený a tieto informácie putujú ďalej. Potom je to analytika, ktorá môže byť anonymizovaná, nejaká neškodná, to je v poriadku, ale keď je neanonymizovaná, že odchádza so všetkými údajmi, ktoré na počítači mám, tak to už je vážne porušenie predpisov. Marketing ID, pokiaľ už máte Windows 10 a po inštalácii vytvárate nového používateľa, tak každý nový používateľ dostane takéto číslo jedinečné a potom v rámci celého sveta, kdekoľvek sa pripojím, tak Microsoft mi môže cieliť reklamu na môj profil. Robia to všetky veľké firmy. Aj Apple je v tom. Apple má svoj takú sieť svojich produktov, iPhone, iPod, iMac a tak ďalej a všetky dáta, hudbu, video a tak ďalej, ktoré tam mám, tak vie zjednotiť dohromady, plus samozrejme ten cielený marketing. Údaje by mali byť silno anonymizované, ale nie sú. Bežne sú prípady medializované, napríklad na Facebooku. Mladá generácia, študenti všetko dávajú na Facebook, fotky, s kým boli, kde boli,
čo ich zaujíma a potom zrazu rodičia dostanú blahoželanie ku, povedzme, vnúčatám. Môže to byť omyl, alebo môže to byť skutočne vážna informácia, ktorá len unikla bez toho, aby to ten používateľ vedel. A nastáva posledné roky súboj webdesigner a používateľ, pretože webdesigner chce čoraz viacej tých údajov od používateľa vytiahnuť a čoraz viac reklamy chce, aby bolo viditeľné. A používateľ sa bráni, pretože už je to obťažujúce. To, čo je na tom zlé, je vynucovanie, pozeranie reklamy. Ak sme si zvykli za veľa rokov, že kúpim si časopis, a nejaký seriózny platený časopis má zopár reklam, je to v poriadku, keď si kúpim bulvárny časopis, polovička strán sú reklamy, ale beriem to tak, že do bulváru to patrí. Keď si kúpim, alebo nekúpim, bezplatné internetné noviny zoberiem, tak tam je väčšina obsahu len reklamy a sem tam je nejaká nereklamná informácia. Tak je to v poriadku, ale na webe nie. Na webe sme zvyknutí percentuálne odhadnúť asi, koľko reklamy dokážem akceptovať, že je únosné. A keď to presiahne 50% plochy obrazovky, tak to už nie je únosné. A pozrite si dnešné noviny, televízie, spravodajstva, koľko percent plochy zaplňa reklama. Vynucovanie poskytnutia osobných údajov je prehrešok u nás, na Slovensku, v Európskej únii. V iných štátoch veľmi nie. V prvej prednáške, ktorú som včera ráno videl, tak bolo spomenuté, že z krajín, ktoré hodnotíme ako cenzurované, nie sú len tie azijské veľké, Čína, Rusko, ale patria tam aj USA a Spojené kráľovstvo. Podľa ich legislatív, hlavne antiteroristickej. A takéto štáty legálnym spôsobom vynucujú poskytovanie osobných údajov, ostatní sa od nich učia a aj keď povedzme u nás máme prísnejšiu ochranu osobných údajov, tak webdesigneri a medzinárodné služby to robia zhruba jednotne na svete, takže od nás tiež ťahajú veľa. Cookie je technológia. Ako tú informáciu dostať z počítača používateľa na server? Hlavne ide o identifikáciu toho človeka, ale môže mať aj iné funkcie. Tracking som už spomenul, to je zisťovanie, čo ten človek robí, ako má históriu, aké stránky navštevuje. Vynucovanie slabého zabezpečenia je veľmi vážna vec z pohľadu bezpečnosti, lebo webový server trvá na tom, aby som nepoužíval šifrované spojenie, aby som nezakazoval niečo, čo nechcem vidieť, tak napríklad čoraz viacej ľudí používa blokovanie reklamy, ale webový server to vie identifikovať z toho trackingu a nutí ma nezapnúť to, lebo mi nezobrazí obsah, alebo ma nejak ináč vydiera. Cenzúra je vo webovom ponímaní to, že nedostanem takýto obsah, ktorý by tam podľa autora mal byť, ale podľa regiónu, kde som, tak dostanem prefiltrovaný obsah alebo iný obsah. A môže to byť aj falošný obsah, podvrhnutý, reklamy podvrhnuté, alebo dokonca aj škodlivý software. A je robená štúdia, potom na konci mám zoznam nejakých zdrojov, kde sa zistilo, že internetoví poskytovatelia alebo tí, ktorí robia pripojenie do televízií internetových a poskytovanie filmov, tak tí falšujú prenos HTTP a podhadzujú falošné reklamy až tento malware, špionážny software v tom môže byť tiež. DRM, riadenie autorských práv v digitálnych médiách, je to veľmi kontroverzná technológia, ktorá vynucuje dodržiavanie autorských práv nie v tom reťazci od autora ďalej, ale práve na strane používateľa. Takže ak pôjdem do videopožičovne, požičam si film, tak či už kazeta, DVDčko alebo hociaké médium mi dovolí to pozrieť, ale nedovolí mi to okopírovať, aby som mal si to nechať. Alebo dokonca môže vynútiť pozerať si to len raz a už viacnásobne nie, pretože som platil iba za jedno pozretie. A táto technológia sa tlačí do HTML, do webových technológií. Je to veľmi nebezpečný postup. Príčiny problému, prečo
riešim, alebo prečo som takúto tému si na prezentáciu zvolil. Porušenie rovnováhy vo využívaní webu s tou reklamou, agresívny marketing, ktorý každým rokom zosilňuje svoje zbrane proti používateľom, parazitovanie na autorských právach. Týmto myslím časť toho reťazca medzi autormi a používateľmi, kolektívna správa práv, nejaké tie autorské fondy, ochranné zväzy a tak ďalej, tak tieto organizácie berú poplatky od všetkých. Od autorov, od sprostredkovateľov, od používateľov, ale vracajú do systému oveľa menej, ako vyzbierajú. Takže ja hovorím, že tieto organizácie parazitujú na tomto systéme a opakovane dávajú na návrhu zmien zákonov, aby si zosilnili svoje práva a zväčšili poplatky. To, čo máme v súboji medzi Východom a Západom, tak to je obmedzenie súkromia v boji proti terorizmu. To je teraz veľmi populárna téma v médiách a kybernetická vojna. Netvárme sa, že nie je. Keď sa pripojíte na nejaký router, ktorý je online, nejaká hlavná prevádzka, dáte analyzovať, že čo tam ide, tak veľká časť paketov sú útoky proti sebe, Východ-Západ, alebo nejaké iné skupiny. Právny základ súkromia a tajnosti obsahu vychádza z Deklarácie základných práv a slobod, ktorá bola formulovaná cez OSN. V tom čase ešte nebol internet, ale myslelo sa to na papierovú korešpondenciu, že ak ja pošlem zalepenú obálku, nikto nemá právo ju otvoriť po ceste, len príjemca. Deklarácia nie je právne záväzný dokument, čiže to je len deklarované, že takéto pravidlá by mali byť a tieto pravidlá sú prenesené do Charty práv Európskej únie a do Ústavy národných štátov. My to máme tam tiež. Tá formulácia môže byť trocha iná. Špeciálna vec je zákon na ochranu osobných údajov. Tam sú upravené jednotlivé body, kedy treba mať súhlas od používateľa, ktoré údaje sa môžu zbierať, ktoré sa nemôžu zbierať. A náš slovenský zákon na ochranu osobných údajov je dosť prísny v porovnaní so Západom. Američania sa na to obdívajú presne opačne ako my. Oni radšej obmedzia svoju osobnú slobodu, aby podporili národnú bezpečnosť proti zahraničnému nepriateľovi, proti terorizmu. Je to zaujímavé v tom, že keď by sme robili nejakú, povedzme, anketu, prieskum medzi ľuďmi, že koľko ľudí súhlasí s tým, že ich štát odpočúva, tak u nás a v Európskej únii väčšina je proti a v USA polovica alebo tesná väčšina je za to, aby štát odpočúval občanov. Do toho celého prišla smernica Európskej komisie o používaní cookies, ktorá priviedla ešte väčší zmetok, ako doteraz bol. Prečo? Získavanie osobných údajov o dotknutej osobe môže byť len na konkrétny účel. Celú takúto formuláciu v zákone treba chápať, že takto by sme mali na webe postupovať. Že nemôžem zberať hoci čo, hoci kedy, od hoci koho. A ten súhlas je potrebný podľa toho, aké to zbieranie máme. Máme v zásade dva spôsoby. Nevyhnutné na poskytovanie služby, a vtedy môžem nezberať súhlas a tú komunikáciu, ktorú mám povedzme medzi dvoma počítačmi, že je tam IP adresa odosielateľa príjemcu a nejaká taká hlavička, tá je nutná na to, aby tá komunikácia prešla. Takže s tým sa počíta, že to je automaticky daný súhlas a nikdy nemusím sa podpisovať. Ak mám nejakú službu, kde sa potrebujem registrovať, že dávam meno, adresu, nejaké údaje, tak ja ten súhlas odkliknem práve pri registrácii raz a potom pri ďalšom prihlásení sa to berie, že už som s tým súhlasil na celú dobu, ako som registrovaný. Druhý spôsob je doplnkové funkcie na webe, ktoré si pamätajú nejaké nastavenia používateľa alebo niečo, čo si si vyberá. Takže napríklad mám internetový obchod, kde si len pozerám katalóg, ale nie som prihlásený a povedzme ma zaujíma elektronika, počítače, pozerám si jednotlivých výrobcov a podľa toho mi zradzuje, že čo je asi moje obľúbené.
tak na takúto vec, pokiaľ už to zasahuje do osobných údajov, tak je dôležitý mať súhlas. Ak je to anonymizované, tak nie. A špeciálne marketing alebo nejaká analytika o ľuďoch, tam sa vysaduje vždy súhlas. A explicitne. To explicitne znamená, že nemôžem to nejak odbiť tým, že tlačítko OK, ale musí byť práve napísaná celá tá veta, že súhlasím s poskytnutím údajov takýchto vymenovaných na aký účel, na ako dlho, celú tú charakteristiku. Cookie a iné technológie podobné. Smernici Európskej komisie o cookies, tak tam sa spomínajú len cookies. Je to na veľa stranách hrozne dlhý právnický text, ale myslí sa tým, že každá podobná technológia má mať rovnaké pravidlá. Takže ja keď nepoužívam cookies, ale používam htaccess, Apache, alebo analýzu hlaviče v komunikácii, že nejakým spôsobom identifikujem toho používateľa, tak všetky tie isté pravidlá platia na každú technológiu. Smernica je nezrozumiteľná, nejednoznačná a zlá interpretácia to celé ešte zhoršuje. Najväčší problém urobila si Google s tou vetou, ktorú kopírujú všetci, že používaním stránky súhlasíte s používaním cookies. Tá veta nič nerieši. A dve verzie také časté som našiel, takže stránka používa cookie, tlačítko OK, alebo používaním stránky súhlasíte s používaním cookie, tlačítko OK. Tá druhá je rekurzívna, pretože tú stránku, kým ja zobrazím, tie cookies už sú použité. Takže ja by som mal súhlasiť predtým, než sa zobrazí tá stránka. Prvá stránka by mala byť použitá čisté HTML bez cookies, a keď ten web dizajner chce použiť cookies, tak ja najprv musím stlačiť a potom to môže pokračovať ďalej. Tak by to malo byť. No, ale neanalyzoval som, čo to tlačítko robí. Pretože ako tak pozerám stránky, tak žiadna zmena nie je medzi tým, či stlačím alebo nestlačím to OK. Stránka funguje rovnako. Takže ja si vykladám túto vetu, že už som sa vzdal svojho súkromia. A týmto len legalizujem, aby to pokračovalo takto ďalej. Explicitný súhlas som už vlastne vysvetlil, že musím presne povedať, aká je to osoba, nejakú identifikáciu na konkrétny účel a musí byť preukazateľný ten záznam. Čiže na webovom serveri v logu musí byť napísané meno, moja adresa alebo nejaká identifikácia, že som súhlasil dátum, čas na nejaký účel poskytnutia údajov. Ak webová stránka vynocuje poskytnutie súhlasu na nesúvisiaci účel, tak tieto porušením zákona, minimálne nášho slovenského, amerického možno nie. Na západe je bežné, že ak mám zakázané cookies, tak stránka mi nezobrazí obsah, alebo je tam nejaká diplomatická hláška, že povolte cookies, ináč opustíte stránku. Možno, že to Američania majú v poriadku, u nás to nie je v poriadku. Troška do histórie. A to logo v pravo hore poznáte? Pre staršiu generáciu. Je to NCSA Mosaic, prvý grafický prehliadač, ktorý sa tak masívne rozšíril do sveta. A keď tento projekt skončil, to bol nejaký akademický projekt, tak ten zdrojový kód prešiel do prehliadača Netscape Navigator. A to sú 90. roky. Tam máme niekoľko rokov vývoj vo webových technológiách, kedy Netscape s Microsoftom súperili o podiel na trhu. A bol to dobrý vývoj alebo zlý vývoj? Ťažko hodnotiť, lebo tá technológia bola mladá. Každý pridal niečo, čo ešte v HTML nebolo. Netscape napríklad pridal blikajúci text, ktorý v dnešnom štandarde už nie je, ale chvíľu to fungovalo. Explorer pridal nejaké iné veci. Takže pokiaľ ten vývoj ide dopredu, tak tá konkurencia medzi technológiami je dobrá. Ale ak sa to má ustaliť, tak musí byť nejaký štandard. A máme tu otvorenú organizáciu V3 konzorcium, ktorý robí tú štandardizáciu formálne. Ale reálne, keď si pozriem na to, ako sa píšu kódy, tak to nefunguje. Nefungovalo to ani vtedy, v 10. rokoch nefunguje to ani teraz.
Krok vpred a krok vzad som symbolicky napísal preto, že od 30 rokov vo webe ideme troška dopredu a sem tam je nejaký oj spätne dozadu, kde sa vraciame ako keby historicky pred nejaký dohodnutý štandard a znova ho nedodržiavame. Aj ten cielený marketing ja hodnotím ako krok vzad, že to nie je to, čo používateľ chce vidieť. Vynucovanie správnej verzie prehľadača. S tým máte už dnes skúsenosti. V minulosti to bolo bežné, že povedzme, že niečo, stránka sociálnej poisťovne ide iba v Explorery 6, v ničom inom. A daňové priznanie tiež ide len v niečom, nie vo všetkom. Ale noví, mladí webdesigneri robia presne to isté. Ja si nainštalujem novšiu verziu nejakého prehľadača, napríklad Firefox, a mi stránka napíše nepodporovaný prehľadač. Alebo môžem v komunikácii zmeniť to číslo verzie na iné. A teraz je tam nejakých 40 niečo a dám povedzme 50. Nejde. Nepodporovaný prehliadač. Alebo napíšem niečo iné, lebo tam už všetky prehliadači píšu kompatibilne Mozilla, Safari, vymenujú všetko slova. Ja to poprehadzujem a webový server protestuje, nepáči sa mu to. Toto je krok vzad, pretože webdesigner nemá robiť stránku pre nejaký konkrétny prehľadač a konkrétnu verziu, ale má robiť univerzálne podľa štandardu HTML. Vynucovanie slabého zabezpečenia je to, že mali by sme používať čoraz viacej HTTPS protokol, šifrovaný prenos, hlavne keď tam posiela meno, heslo a nejaké osobné údaje a veľa stránok to odmieta, alebo robí to len z časti, že nejaká časť ide šifrovanie, zvyšok nie. Práve reklamné banery to veľmi kazia, lebo reklamné banery idú nešifrovanie aj na stránkach, kde som prihlásený a je to bezpečnostná diera. Riadenie autorských práv som spomenul, aký to je význam a tie firmy sa snažia dotlačiť V3 konzorcium do toho, aby do HTML5 štandardu pridalo DRM ako povinnú časť. Keď sa nad tým zamyslíte, čo to môže spôsobiť, tak už ani prehliadač, lebo prehliadač to bude vynucovať, a ani jazyk HTML nemôžu byť otvorené technológie, lebo keď si autor povie, že je to nejaké dielo uzavreté a chce licenčné poplatky, tak nejakým spôsobom na tej ceste to nebude môcť obísť. A nie, že by som ja chcel neplatiť autorovi, ak si želá takýto poplatok, ale tým paušálne kriminalizujeme všetkých, ktorí používajú otvorené technológie. Druhá vec nebezpečná je, že DRM môže vyústiť do toho, že bude prehľadač vynucovať to, aby som videl reklamu. Ja zapnem počítač, najprv si odpozerám 30 sekúnd reklam a potom sa mi otvorí prehľadač. To nás môže čakať o nejaké 4-5 rokov. A HTML verzie. HTML 4 technicky to robí SGML parser, kde nie veľmi záleží na to, či je ten kód napísaný správne. Môžem požiadať malé, veľké písmena, vynechať nejakú zátvorku a ten predáč to uhádne, čo tam je zle. XML je striktný jazyk. Tam na každom znaku záleží. Ak tá stránka nie je napísaná synteticky správne, tak podľa normy sa nemá zobraziť. Nová verzia HTML 5 mala byť chápaná tak, že by som mal robiť kód, ktorý spĺňa obidve cesty, takže vyhoviem aj XML parseru, aj tomu, čo viem z HTML 4 a ten spoločný prienik by mal byť HTML 5. Tak sa stránky dajú písať, ale málo ľudí to takto robí. Niektorí už povedali, že už 50 rokmi bolo jasné, že XHTML nemá budúcnosť, pretože programátori sa neradi učia syntax jazyka dodržiavať, robia chyby. V každom jazyku, nielen v HTML, ale to je jedno, či v C-čku, v Java, v každom robia chyby a ich neopravujú. A plno stránok je napísaných zle v starých štandardoch. Nie je možné konvertovať náraz celý web do nového štandardu. Treba veľmi dlhé prechodné obdobie, aby sa to zlepšilo. A keď nie je nejaký tlak, že je tam veľké prechodné obdobie, tak tí ľudia sa nebudú, či nebudú robiť dobré stránky. Takže budúcnosť XHTML je veľmi otázna. HTML 5 a XHTML 5 je to isté, len je použitý iný parser. Jazyk CSS na štýli je veľmi dobrý spôsob, ako urobiť na webe poriadok.
Škoda, že ľudia ho nevyužívajú v plnej sile, aká by mohla byť v CSS 1, 2, 3 plus tie ďalšie drafty, ktoré nasledujú, ale používajú HTML značky, JavaScript alebo hocičo iné na to, aby robili štýl. To je zlé. Mňa teraz v tejto prezentácii zaujíma hlavne frontend, ako to vidí používateľ, takže PHP a tieto serverové jazyky neuvažujem. JavaScript je dobrý nástroj na nejakú bižutériu na obrazovke, ktorú neviem urobiť cez HTML a CSS, ale správne by ho malo byť čím menej. Lebo čím viac JavaScriptu, tým to ide pomalšie. JavaScript je neefektívne vykonávaný jazyk na počítači, má bezpečnostné diery a plno ďalších nedostatkov, takže stránka, ktorá je napchatá s množstvom jQuery a JavaScriptu, je z môjho pohľadu zlá stránka. Ďalšie zlozvyky, ktoré od 90. rokov sú, niektoré sa nedarí potlačiť, niektoré sa ešte viacej zväčšujú. Farby. Si môžete všimnúť, že ja som neštandardný, oproti ostatným ľuďom mám iné farby. A tu by som to povedal tak, že web design je taký modný ako ženská móda, že to, čo platí v apríli, už na jeseň nebude platiť, treba to hodiť do koša, tak to beží u mladých web dizajnerov. Ale nie je to zase vo všetkom. Farby a písmo udávajú veľké firmy. A aj napríklad my sme tu open sourceová komunita. Ťažko si priznať, že design udáva Microsoft. Pretože výber farieb a výber písma za celých 30 rokov, kedy existuje Microsoft Office, tak práve tento balík udáva, ako to vyzerá aj tie aplikácie. Ostatní sa prispôsobujú Microsoftu. V posledných rokoch je Google na druhom mieste, ako vyzerá povedzme Gmail a nejaké jeho stránky, tak takto kopírujú ostatní ďalej. Si len spomente, že keď prišiel Windows XP, tak zrazu aj web dizajneri, aj aplikácie mali oble rožky, sa prispôsobovali XP-čku. Keď prišla osmička, desiatka, zrazu je všetko veľké hranaté. Aj v dizajne je Microsoft na prvom mieste. Fonty a farby sú najdôležitejšia vec pre čitateľa, lebo ten text chápem ako ten obsah, ktorý má najväčšiu hodnotu. A pokiaľ sa to zle číta, tak je web dizajner na vine, nie používateľ. Biele pozadie vzniklo z toho, že v Office chcem mať tlač na papieri a papier je biely. To je podstata. Ale na digitálnom médiu na tom nezáleží, či je biele alebo černé pozadie alebo inej farby. Dôležité je odporúčanie, aby tam bol čo najväčší kontrast. Takže ak biela čierna, tak takýto silný kontrast je najvyšší kontrast. V posledných rokoch web dizajneri hovoria, že silný kontrast nie je dobrý, že kazia oči a tak ďalej, to je hlúposť, pretože oni to chápu pomýlenie. Web dizajner si nastaví maximálny jas na obrazovke, bolia oči, tak zjemní kontrast farieb. Ale on nemyslí na tom to, že povedzme, ja na notebooku robím večer a nechcem, aby ma boleli oči, tak si znížim jas na displeji a písmo je také slabé, že ho neprečítam. Takže keď chcem zjemniť to, že ma bolia oči, tak stiahnem jas na monitore. To je prvý krok, ktorý robím a nehrám sa s farbami písma. Web dizajneri veľmi často nerobia správne kód v tom, že by zadávali farby obe. Čiže pozadie a písmo vždy majú byť naraz. Pretože keď ja mám iný počítač, máme tu počítače okrem toho jedného veľkého dodávateľa, Linuxy, Macy a iné. A každý má nejaké iné pozadie, nastavenie, takže ja nemusím mať tie štandardné Microsoftiacké farby, kde mám biele pozadie, čierne písmo. A Microsoft si môže dovoliť, že dá len kolor pre písmo nejaké modré napríklad a vykašľa sa na pozadie, lebo si myslí, že všetci majú len biele pozadie. Ja keď mám iné pozadie, tak to neprečítam. Dnes je moderný responsive web design, ale ťažko to definovať, že ako by to malo byť, ako tie základné princípy, aby to bolo zobrazené na každom zariadení, sú jasné už 20 rokov, aj vtedy sa to ešte takto nevolalo. Ale ten modný trend je niekedy zvláštny, že otvorím stránku, ktorá má
veľký nič nehovoriaci obrazok a chýba akýkoľvek obsah a zistím, že nadpis je pod úrovňou obrazovky, že musím scrollovať hore, aby som videl prvé nadpis. Potom je tam nejaký úbohý obsah a na konci niečo v JavaScripte urobené, čo roluje ďalší článok. Takáto stránka je k ničomu. Nič som sa nedozvedel, len ma to naštvalo, už dvíkrát tomu nepojdem. Menu robené v JavaScripte je blbosť. Pretože plno prehliadačov má JavaScript zakázaný, buď z bezpečnostného dôvodu, alebo z nejakého iného. A keď ja nemám na čo kliknúť a nič nezobrazím, tak tá stránka je nefunkčná, napriek tomu, že je to pekné. Flash je mŕtvá technológia, na to treba zabudnúť a vôbec to nebola otvorená technológia, takže sme to nemali používať ani predtým. Java, applety, pluginy a všetka tá technológia bude končiť v prehliadačoch. Šifrovaný prenos by sme mali robiť čoraz viacej, nielen pri prenose osobných údajov, ale pri akýkoľvek obsahu, aby sme zabezpečili, že je ten obsah nepozmenený, že je originálny. Tu by som spomenul problémy s knižnicou OpenSSL. Je tam často bezpečnostná diera a aktuálne len verzia TLS 1.2 je vhodná, že je bezpečná a všetky tie ostatné staré treba zablokovať. Keď si urobíte štatistiku nejakú, že klienti a webové servery, aké používajú, tak ešte dosť často SSL 2 a SSL 3, čo je zhruba tak málo bezpečné ako žiadne šifrovanie. Redakčné systémy, máme niekoľko open source-ových nástrojov, Drupal, Joomla, Moodle a tak ďalej. A keď pozeráte na serverové logy, na Apache napríklad, tak aspoň na mojom serveri zisťujem, že najviac útokov hackerských je robených na súbory WordPressu. Aj keď tam nie sú, ale to útočia nejaké automaty a stále to skúšajú. Takže je jeden dôvod, prečo nepoužívať práve takýto balík. Akože nechcem povedať, že WordPress je zlý, ale asi má nejaké diery, keď na nich sa stále útočí. CDN je spôsob rozloženia obsahu na webe tak, aby regionálne, geograficky bol ten server dostupne bližší ku používateľovi a súčasne som mohol nalinkovať rôzne iné zdroje, hlavne pre veľa obrázkov, veľa videí a tak ďalej. Pre malú stránku to nemá význam. Takže v rámci urýchlenia efektivity je to dobrá vec, ale z hľadiska bezpečnosti je to zlá vec, pretože mám stránku, ktorá nalinkuje súbory z rôznych domén a z rôznych kontinentov. A ja keď mám nastavenú silnejšiu politiku bezpečnostnú, tak ja dosť veľa toho odfiltrujem, lebo si myslím, že toto nepatrí do tej stránky, že to je nejaká reklama alebo podvrhnutý obsah a potom mám prázdne miesta na stránke. Takže s tým CDN distribuovaným obsahom by som išiel na to opatrne, hlavne s cloudovou technológiou. Používanie cookie, to som rozobral v celej kapitole, takže ja radím web dizajnerom, použite cookie len vtedy, keď musíte. Čiže keď robíte prihlásenie sa používateľa alebo nejakú podobnú službu, keď to nie je nutné, cookie obiďte a nebudete mať problém ani s tou európskou smernicou. Trackery je vyslovene zlá vec, ak zbiera osobné údaje o ľuďoch, takže to hodnotím čisto negatívne. A robenie analytiky do istej miery je dobrá vec. Napríklad máme tu záujemcov o SS Weekend, na webe máme program a keď náš server by vyhodnocoval, že z ktorých miest, kedy, v akom čase je záujem pozerať tú stránku, tak nám to môže pomôcť, ale pritom neohrozujeme nikoho súkromie. Ja nezisťujem, že či to pozerá muž, žena, v akom veku a tak ďalej, to ma nemusí zaujímať. Ako by sa mal správať používateľ? Tak po prvom rade by mal byť poučený, čo má robiť, nejakú prevenciu, lebo najviac problémov robí človek. Ďalej, bezpečné pripojenie do siete. Wi-Fi je najhoršia vec, čo môže byť v pripojení, takže ak máte iný spôsob ako Wi-Fi, využite iný. Na Cisco kurzoch sa hovorí, že najlepšie Wi-Fi je optika. Druhá vec, bezpečný hardware.
A si myslíte, že počítač, pokiaľ mu rozumiete a sami ho inštalujete, spravuje, že je bezpečný, tak ste na veľkom omyle. A dnes technológia tak pokračuje ďalej, že už sa vlastne ani články v časopisoch nepíšu o všetkom, lebo ťažko to zanalyzovať, ako to vlastne funguje. A výrobcovia procesorov, Intel, Oracle, všetky tie veľké firmy idú na podobný spôsob, že jedno jadro v tom procesore má špeciálny účel, má v sebe na čipe vlastnú ROMku so svojím operačným systémom a to jadro stále beží a sleduje, čo robí ostatok počítača. Vie komunikovať so sieťou, s výrobcom, stiahnuť si nejaký ovládač. Takže máte počítač v počítači. Ani o ňom ho nemusíte vedieť. Mobil je zaujímavé zariadenie, lebo sú tam dve architektúry spolu. Je tam PC architektúra na nejakom procesore a je tam GSM architektúra ako mobilný telefón. A z hľadiska bezpečnosti je tá architektúra navrhnutá neveľmi dobre, lebo GSM čipy sú v podstate všetky momentálne používané nejakým spôsobom napadnuté, buď tajnými službami americkou, britskou, ruskou, čínskou, alebo nejaké iné bezpečnostné diery sú priamo hardverové. A v telefóne, v smartfóne, v tabletoch je GSM čip nadradený PC architektúre. Takže vy, aj keď máte bezpečný operačný systém, tak to nie je nič platné, pretože cez GSM odpočúvanie vám môže prepísať rámku. Bezpečný operačný systém, to je tiež veľká ilúzia. Najväčší bezpečnosť má taký systém, ktorý je otvorený zdrojový kód, že plno ľudí ho vie skontrolovať a do neho zasahovať, takže ako Linux považujem za oveľa bezpečnejší ako komerčných konkurentov, ale 100% bezpečnosť tak samozrejme tam nie je. Bezpečný prehliadač je tiež veľká ilúzia. Prehliadač už je tak zložitý software, že dá sa povedať, že je to virtuálny stroj a každý jazyk, ktorý je na ňom nejakým spôsobom vykonávaný, skladanie toho grafického dizajnu HTML, CSS, cez Document Object Model, to je jeden interpreter, potom JavaScript je samostatný interpreter a nejaké ďalšie jazyky, ktoré bežia virtuálne a paralelne medzi sebou. Celý ten balík má ťažkú architektúru, je to dlhý kód, takže tých bezpečnostných dier je tam veľmi veľa. No a potom je to bezpečný obsah. A je zaujímavé, že poznáte ransomware, škodlivý software, ktorý vám zašifruje dáta a potom pýta výpalné, tak teraz sa rozširuje na mobily, kde ani nepozerám web, ale povedzme stiahnem aplikáciu alebo pozerám mapu a zrazu mi vyskočí, že zaplať výkupné a máš kontakty zablokované. Tak, takýto špionážny software sa rozťahuje na hociakú technológiu. Aj Google banery reklamné môžu obsahovať škodlivý software, pretože Google je taká veľká firma, že nie je všetko ústrené na 100%, alebo po ceste od Google ku vám je podhodený škodlivý kód niekde u poskytovateľa internetu alebo u nejakého hackera. Čo by sme mali robiť ako používateľa? Mazať históriu, uložené dáta, dočasné súbory, cookies, odhlasovať sa, napríklad na Gmail, nezostať prihlásený, vypnúť flash, Java a tak ďalej. A doinštalovať si doplnky. Tu máte zoznam veľmi dôležitých doplnkov, ktoré podstatne zvýšia vašu bezpečnosť. Adblock blokuje reklamy. Flashblock blokuje vyskakovacie okna a tak ďalej, všetko vo flashi robené. NoScript, JavaScript paušálne a môžem si nadefinovať, ktoré stránky pustím. Disconnect, Ghostery, hlavne sociálne siete, Facebook, Twitter a tak ďalej, je plno lajkov, tých tlačítok, to väčšinou je to k ničomu, takže to zablokujem a je aj rýchlejší prenos. HTTPS by default alebo anywhere vynucuje si šifranú komunikáciu, ak to ide. Mám s tým zlú skúsenosť, že sú zle nakonfigurované servery, ak ten server má otvorený port HTTPS, ale nie je tam stránka, tak zostane prázdne. BT práve si flash cookie a iné veci odstraňuje. Nastavenia odporúčané, urobiť si
dva rôzne prehliadače. Jeden prehliadač silný, povedzme, na internet banking, na firemné veci, a druhý prehliadač troška slabší, kde chcem pozerať televízny program a nejak ďalej, ale nerobím tam žiadne osobné údaje. Môžem zmeniť hlavičku HTTP header a zmeniť tam názov alebo číslo verzie prehľadača, vynútiť si protokol TLS1.2 na šifrovanie, používať nejaké HTTPS proxy alebo anonymizačnú sieť Tor a inú. Sandbox je technológia, ako zabaliť aplikáciu do takého balíčka, aby nenapadol operačný systém a zvyšné aplikácie. A keď sa niekde registrujete, a nie je to nič dôležité, nejaký daňový úrad, dávajte falošné údaje, chránite si súkromie. A na záver, tu je zoznam článkov, ktoré by ste si mohli pozrieť, ak vás zaujala táto téma, tak len s názvou. Private Browser Privacy Mode, to je analýza, ako funguje prehľadač, keď je nastavené privacy mode, že to nevždy funguje. Vyššia štvrtina Slovákov priznáva, že softverom blokuje reklamu, názov jasný. Online Advertising World at Blockers, to je ten súboj medzi webdesignermi a blokermi. A väčšina Američanov podporuje FBI v spore FBI-Apple. My si myslíme opak, že zastávame Apple, Američania FBI. Potom, ako sa hackerom hádžu polná pod nohy, čo robí štát, aby open sourceová komunita nemohla robiť svoju prácu. A to bude tak asi všetko. Nejaké otázky na záver? Jednu otázku by sme mali. No ja mám taký punkerský názor na to, že reklama v takomto rozsahu je zlá celkovo. Je to $1 billion biznis za rok a si myslím, že to je prehnané. To nie je nejaký výtvor, nejaké dielo vytvorené. Je to len pretáčanie peňazí z ľudí do firiem. No ja mám tiež svoju webovú stránku a nemám tam reklamu. Čítal som to v piatok, nepáči sa to hlavne Google a tým veľkým firmám, ktoré prídu o časť peňazí, ale každé riešenie, ktoré nabúra tento biznis model v súčasnosti príliš agresívny, je dobrý pokus. Ja na toto reagujem, ja mám samozrejme adblock, ale sú stránky, ktoré ma požiadajú, aby som zapol reklamy, a keď sú stránky, o ktorých mi je jasné, že vlastne ich podporím, tak si to tam zapnem. Čo je podľa mňa celkom férový spôsob dohody medzi týmto stránkou a mnou, že o reklame. Ja ti na to odpoviem takto, že priletí komár, sadne ti na ruku a povie, že nechaj ma pichnúť, ja sa chcem tiež napiť. Ale ja nemám rád komáre, tak ja mu to nedovolím. Komára zabijem, takže... No a ja nedovolím reklamu. Ale to proste, ale sú stránky, kde ja to robím, takže je to fajn v tomto prípade. Asi na troch stránkach som to doteraz povolil.